Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Dobre, single player, klasika, pokračujeme Hardcore. 100 dní v dračom svete, deň 25. Ježiš, ja som v dedine. K tomu golemu sa nejdem približovať, lebo ho zabijem ten meč. Alebo on zabije mňa. A ideme priamo na večko. Pokračujeme v hľadaní dungeonu. Od minula. Nejdem nič vedľajšie robiť, maximálne tak nájsť konia, ak náhodou nájdem. Tu je dračik. Toho som chcel zabiť. A potom ísť priamo ďalej. Kde si ty smrad? Isto 60-ky na neho dávam, drakov sa nebojím, drak mi už nič nerobí. Draky už pre mňa nie sú problém. Daj mi svoj loot, svoje kosti. Všetko tam zahodím. Pokračujeme ďalej v hľadaní dungeonu. Kone, vidím kone. No, let's go. Už je môj. Dobre, dáme si mapku do inventára. Najhoršie je, že ja neviem, čo ma tam čaká, proste je vlastne Creeping Crypt, takže predpokladám, že tam budú creepery. Aha! Pozor! A je tam krasavca, idem preč od konia, pretože zase mi skape. Čaute, čaute, je tu viacej ľudí na streame, všimám, že píšete do chatu, hneď sa vám venujem. Pôjde toto? Nepôjde, nemám dušičky. Dobre, dal som sa meča. Nie, nedám luk. Dobre, ja som stratil luk. Nemôžem sa hýbať. Ja teda mám mečom. Dobre, mám ho. Fuj, dobre, kde je môj dokonalý luk? Aha, ja sa nemôžem hýbať, ja som zamrazený, že? Jasné. Kámo, ja som proste prišiel o luk. Diamantový luk. Haló? Prosím, povedzte mi, či ja som slepý, alebo vážne som doteraz v hotbare nemal na dvojke luk. Prosím, normálne mi to fakt povedzte. Pretože ja som si celkom istý, že na dvojke doteraz nebol luk. Au. Aha, konečne. Au, horím. Je nič dobré. Konečne som to našiel. Ježiš, jak dlho sme potom včera cestovali. Jop, to vyzerá, že je ono. Dobre, stihnem uhoreť. Keď som dosť rýchly, tak ten creeper stihne uhoreť. Alebo keď som dosť ďaleko. Celkom dobre upgradenutie tam ešte, koľko dáva teraz? 16 damage. Čestka. Tu nič není. Toto sa dalo čakať. Jo, to už pokračilo. Zrovna chytil tú gravitáciu. No pozor, to je celkom veľké. Celkom veľký dungeon. Ten loot, akože ono to by to bol podľa mňa celkom dobrý dungeon pre začiatok. Že keby to je úplne prvý dungeon, čo nájdem, tak verím, že mohol byť dobrý, toto som lootil. Ale pre teraz v tejto mojej situácii mi je veľmi zbytočný. No nič, tu nie sú skoro žiadni mobovia. Žiadny enemac, nemám sa tu s kým látiť. Pár creeperov tu bolo a to som zabil lukom, aj inak nič. Runic tablety a nejaké trápne meče. To už pokračuje niekam, nepokračuje absolútne niekam, chápem. To je všetko? No je. No tu už sa objavil ďalší. Čo je toto? Nemám poniatie, ale tam idem. Ale predsa len, akože traja aj zdráci tuto, môžeme skľudne z týchto dvoch prejsť spolu. Takže označím si tohto, tak ja si ešte označím toto. Dobre, a môžeme ísť od ťa to preč? Máme noc. Tak tu šláhnem postielku. Dungeon či draky? Skôr je toho draka by som otestoval.
Až potom by som sa išiel dungeonovať. Jo, dneska môžeme zabíjať drakov ešte, veľkých. A dúfať v nejaké vajíčka. No a som tu. Dobre, konia nechám, tuto v jame. Dobre, jak moc som ready? Vôbec, absolútne vôbec. Čau, fešak. Creeper. Mám ho? To bolo rýchle. To bolo veľmi rýchle. Ten sa preletí. To bolo jednoduchšie, než som čakal. Stage 4 female. To by mohlo byť aj vajíčko. A je čierne. Šedé. Let's go, dragon egg grey. Jeska, máme ohnivého draka už, vajco. To je super. Ten match je super. Dobre, ale mám až 5 skill pointov. HPčka mám všetky. Ja by som dotiahol trošku šťastie, nech mám lepší loot. Takže takto šťastie. Takto šťastie. A potom by som ťahal ešte range damage, aby som zabíjal tých drakov rýchlejšie tým lukom. Ešte by som mohol sa vyspať. Dobre, taktika úplne rovnaká. To si to viem uľahčiť cez tú jaskyňu, že? Tam si gepo. A, to už ma chytil do zubov, hej? Ja som ani padnú nestihol. Ale ubera, veľmi ubera. Toto nie je taká sranda. Ty vole, to vôbec nebola taká sranda. Ten mi ubral vyššie polovicu životov tentokrát. Female stage 5. Bolo tam vajco. Kde? Pristám, že som videl vajco. Je tam. Dragon Egg Silver. Nice. Kubo, dneska až na nich aj draky sú silnejší z nejakého dôvodu. Ale vieš čo, zistil som. Dosť neskoro, ale zistil som. Moja taktika, Adam, na ice drakov je, alebo tam na všetkých drakov, podkopať sa pod nich. Aha, let's go. Máme tu nejaký, počkaj, 3 skill pointy. Jo, idem takto, takto a takto. Som to otváral ku tomuto skill pointu, aby som ťahal forčno vyššie. Dobre, drag je priamo nad mnou. A už nespí. A už to ide. Aha, on sa ma vybral. Mirmexy na teba. Au. Tí Mirmexy nepomáhajú vôbec. Dostal hlavičky, nice, je tam. A ja som zamrazený teraz, že? A pozor, to je stage page, ale mail. Takže tu asi nebude vajíčko, alebo to určite to nebude vajíčko. Au. Predsa len dosť ice, tých ice scaleov som pozbieral. 18 levelov. Ale akože na to, že mám tak málo dní, tak celkom dobre poťahaný mám ten ony. A vlastne potrebujem, že mám 4 questy, čiže teda skill pointy. Tak si asi vytiahnem ešte range damage, takto. Tu je takto jeden. Dobre, urobím to tak, wasteovnem sa, pôjdem domov, vyprázdnem celý inventár a pôjdem do nového dungeonu. Nice. Na Netherfuse Gem potrebujem čo? Netherfuse Gem a kliknem na to a daj mi niečo dobré. Opa. Haló? To si ale nechám, keď budem mať napríklad nejaký inú zbraň. To je teda asi všetko. Backpack vyprázdnený, inventár vyprázdnený. A predsa len to urobím tak. Vesnem jednu Netherstaru na to, aby som si upgradeol backpack. Nice. No, to už je trošku väčšie. To už sa mi páči viacej. Tento kamzdro, ten čo robí? Ja mám samovražedného konia? Vylez z toho, má 3 HPčka?
Ja ti tu pripravujem stajňu a ty sa ideš radšej zabiť. No len 3 HPčka mu zostali. To je hlupý koň. Power 3 flame, I'm ranking nič, night vision ďalší. Bundle sa hodí. Vyspím sa mu tu. No pozor! Tuto je veľké. No to je veľký dungeon, pozor. A tu ježiš, tu je hneď drak. Hneď vedľa dungeonu je drak. Ale ako... Vyzerá to tu zaujímavé určite, idem to prebehnúť v rýchlosti. Pozor, tu sú spawnery. To sú brutovia, ale... Debris miner. Jasne, že to je brut. Uberá, silno uberá. Dobre, toto bude, toto ešte nebude taký ľahký dungeon. Netherite chestplate, ale pozor, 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 pozor. Jeden už mám, ale... Padajú z toho netherite chestplatey. Tak to hneď mení vec, to mení vec. Tu je troll, jasné, že tu je troll. Dobre, to bolo veľmi jednoduché, dokonca sa dostal za neho quest až teraz. Čo dostanem ako reward za trolla? Troll tusk. Čau kamarát. Dobre. Mám príliš pomalý attack speed na to, aby som sa vedel pohrať s nimi. Ale ubera. Ale mám lepší meč. Nedretvý krompáč! Chudák. No, ja mám príliš pomalý attack speed. To bol dobrý hit. To bol dobrý hit, no. Netherite boots, super. Môžem preenchantovať tieto. Zatiaľ veľmi príjemný dungeon. Oh shit. Teraz ich tu viacej. Oh. Ja som tiež expert. Ďalší netherite chestplate. Super, padol mi z neho Blackstone Shard. Dobojované. Ďalší troll, tak nepohrdnem. Som rád, že tie dušičky išli do toho creepera, nie do toho trolla. Dobre. Dobre, ja som sa... Čítal som ten chat od Magic... Oh, pozor, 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 tuto je viacej. Hopa. Koľko vás tu je? Magma, hej? Čo ešte si na mňa pripravíte? Tam sú hore Blaze, to je koľko spawnerov tu je? No počkaj. Ja som tu teraz tiež raketomet. Dobre. Spawner, spawner. Kde bude ďalšie? Tu je Blazy. Vystrelám Blazov. Idem po ďalší spawner. Preč, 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 preč. Oh. Ty vole. Ty vole. Tak to som akože nestihal, to som vôbec nestihal sledovať, jak mi padajú životy.
To som vôbec nevidel ani len, jak tie životy padajú smerom dolu. To čo mi dávalo taký damage? Extrém, celkom extrém. Magma dáva damage jak cip, teraz píše, no. Tu mi nebolo všetko jedno, ukáž, kde sú rezistence. Resistance, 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 resistance. A ďalšie srdiečko. Dobre. Teraz sa bojím o niečo menej, ale... Tam sa teraz bojím vrátiť. To akože ubralo také pálky, že ja som nestihal healovať. Dobre. Idem určite lak, aha, pečka. Postrieľam tu lukom, kým budem mať ďalšie srdiečko. Blaze, blaze, blaze. Magma. Tu ich je fakt moc, ale... Poďme. Ne, tu sú spawnery ďalších. Ja viem, kde bol problém. To je oveľa väčšia magma, než vo vanile možné. To je obrovský dungeon. Extrémny damage. Toto neviem, či pôjde úplne, no. To je neskutočne ťažký dungeon. No tu neviem, tu neviem. Mám len jeden totem. Dobre. Toto musím skopať rýchlo, skôr než sa to niečo spawne. Ďalší blaze je, oni majú tam hore spawnery. Fuj ty vole. Dobre, skill point, rýchlo ďalšie HPčko. Dobre. Miestnosť vyčistená, okrem tohto blaze sprada. Dobre, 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 dobre. To sa dá, to pôjde. Dobre, vybavené. A pokračujem ďalej. Čo to je ďalej? Čestka. Diamantový blok, ale pozor, akože loot, čo sa lootu týka, je to tu dobré. To sa mi páči. Dobre. Nabehnem tam a kopem spawnery. Tie magmy sú problém, pretože sú proste väčšie než tie základné. Čo to spawnlo? Blazo, dobrá. To je jeden z tých najmenších problémov v tomto dungeone. Ja sa vrátim, ja si vylútim túto čestku. To je veľa tých horných, no. A dosť. Dobre. Armáda spási, akože. Kokos, národná garda proti mne. Ja sa tam proste nedostanem hore. Pridám si staminu a pôjdem potom ešte na posledné srdiečko, čo viem mať. Dobrá, tu už nie je nič. Hneď spawner.
Padol, dobre. U, ďalšia veľká miestnosť. Začína to týmto spawnerom. A ním to aj končí, hej. Konečne dobrá miestnosť, ukáž, dávaj. Uj, ty vole, nebolo mi tam všetko jedno, keď som dostal ten damage. Tu je trošku bugnutý dungeon. Nezabím, prosím. To koľko mi ubrala tá magma, ty vole. Tento má netherrightový meč. A speed 10. Magma extrémne uberá. Trenej rýchlo zničiť ten spawner. Dobre, mám ho. To kvôli tomu, že to je proste oveľa väčšia magma, ako je po vanile možné. Zvyšok vec zabije ten meč, pasívne. To je ono. Zbieram vaše duše. Ďakujem. Berem nejaké ďalšie bloky stavebné. Prosím, nebuď magma. Jak na zavolanie. Dobre, meč sa o vás postará. Čo tu je ďalej? Netherite upgrade, super. To sa hodí, to sa veľmi hodí. Ancient debris. Nice. Super, nemusím ísť do bašťanu kvôli tomu. Možno si rovno spraviť full netherite. Som tu skákal parkour nad hlavou. Ďalší skill point, dokonca 2, takže pridám si srdiečko a rovno idem ťahať resistance. No a znovu takáto miestnosť. Toto zničiť, toto zničiť. Vystrieľať národnú gardu. Ešte by som sa mohol trafiť. Ty zomri, ty zomri, ty zomri. Doskákať spawneru. Zničiť spawner. Najesť sa, aby som nezdochol. Žiadne čestky, hej? No, no, žiadny reward, okej, okay, pohoda, pokračujeme ďalej. Nepokračujeme ďalej, otáčam sa. Dobrá. Poumierate všetci do jedného. Čo si viem pridať? Ďalšiu resistance. Úžasný meč. Všetko na 3 bloky odo mňa dostane hit. Oh. Nič ďalej tu není? Wow, veľmi dobrá čestka. Netherite, diamanty, ďalší netherite template, runic tablet, dia chestplate si asi vezmem tiež. To je ďalší spawner, rašujem. Národná garda, zdravím. Nedovidím ťa tam, teda nedočiahnem. Ďalšia plná čestka, páči sa mi tento dungeon. Je veľmi ťažký, ale zároveň veľmi... odmieňavý, proste veľmi dobrá odmena z toho. High risk, high reward. Dobre, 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 jasné, chápem. Došli im bloky, či môžem stavať? Idem stavať godovými orečkami. Nice. Tam čestky myslím ani neboli, takže zase úplne ťažká miestnosť a žiadne odmeny. Mám taký pocit, že toto mám celé prejdené, mám tu ešte dvoch drakov. Takže minimálne tohto jednoho idem v rýchlosti zabiť. To je ešte čestka, ktorú som dneska nevybral. Wow.
No, drak, povedzme si na rovinu, zďaleka nie si najväčší problém pre mňa za dnešný stream, takže rozkopem to tu, padne mi sne water bucket a idem ťa strieľať. Vybavené. Nemáš šancu proti tomu, jak ja som vyupgradovaný na ten oný range damage. Ja mám tak vyupgradovaný look, že proti mňa ten drak proste nemá absolútne šancu. Nepadlo z neho vajíčko, ani som nepozeral, čo to bolo za týr, ale asi tak rýchlo vyzerá momentálne fight s drakom. Dneska to teda ukončíme takto, túto udráčika. Dík moc, že si bol na streame. Maj sa pekne, vidíme sa u ďalšieho. Ja si doplním životy, ty sa pekne napapaj a máte sa. Čaute!